Yes, priatelia, pozdravujem, prajem krásny slnečný deň z Košíc, kde by som vás chcel uvítať v našom novootvorenom koncepte Best Barber Wine and Coffee Shop na Južnej triede 48. Poďte sa s nami na to pozrieť, je to veľká pecka. Priatelia, práve vchádzame do nášho barbershopu, kde sme pripravení sa o vás postarať 7 dní v týždni v čase od 9. hodiny rannej do 19. hodiny večernej. V našich barbershopoch ponúkame bezprostredne ten najproklientskejší servis a dbáme na to, aby klient bol u nás číslo 1. Okrem bežných dní, kedy si môžete u nás vychutnať kvalitnú kávu, výborné víno, miešané nápoje alebo iné drinky, alko, nealko, máte možnosť prenájmu našej miestnosti za účelom privátnych degustácií, kde vám veľmi radi prezentujeme naše vína a sortiment, ktorý ponúkame. Využite túto službu, kde sa postaráme o vás aj o vášho tátoša do 60 minút, vychutnajte našu kávu a užite si exkluzív garáž v plnej kráse.